Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás pri šálke kávy. Mojím dnešným hosťom je spisovateľ a politik Sergej Chelemendík. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dnes sa budeme rozprávať na vážnu tému, a to je téma Ukrajiny, krízy v tejto obrovskej krajine a nášho východného suseda. Košice sú necelých 100 kilometrov práve od Ukrajiny a všetko to vlastne začalo v novembri 2013. Samozrejme, nechceme sa vrácať ďalej do histórie, keď Kyjev sa rozhodol pozastaviť prípravu na plánovaných dohodách o obchode a spolupráci s Európskou úniou. Súhlasíte s týmto názorom, že práve to bol kľúčový moment problémov, ktoré dnes sú na Ukrajine? No, bol to zlom, ktorý vedol k tomu, že na Ukrajine sa uskutočnil po tzv. Majdáne ozbrojený prevrat. Ruská strana, a nie iba ruská časť európskych politikov, ho kvalifikuje ako súčasnú, dočasnú, zdôrazňujem, vládu Ukrajiny. Keď to poviem veľmi, veľmi stručne, Janukovič vedol ten kurz pro európskej integrácii ako legitímne zvolený prezident veľmi dlho a okamžite zistil, že jednoducho až na poslednú chvíľu následky tohto kurzu pre Ukrajinu a sa otočil. A od tohto otočenia sa začína de facto ten príbeh udalosti, ktoré vyústili teraz do občianskej vojny na Ukrajine, keď to pomenujem pravým slovom. Šéfka diplomácie Európskej únie Catherine Ashton vyjadrila sklamanie nielen pre celú Európsku úniu, ale aj pre Ukrajinu. Na druhej strane Kreml prostredníctvom Dmitrija Peskova, hovorcu Vladimíra Putina, privítal zámer Kyjeva na vylepšenie obchodných vzťahov s Moskvou. Vy ste sa narodili v Kyjeve v 57. roku. Vyštudovali ste na Moskovskej univerzite politológiu. Preto sa vás chcem opýtať. Vy poznáte dobre tú pozíciu Ruska aj Ukrajiny v súčasnej dobe. Tie dva názory, Moskva spokojná s týmto nepodpísaním asociačnej dohody a na druhej strane Európska únia, ktorá chcela pomôcť Ukrajine a zblížiť tie obchodné vzťahy. Čo si má o tom ten samotný Ukrajinec, ten obyčajný človek myslieť? Samotný Ukrajinec teraz si myslí, kde zoženie chleba a čím bude kúriť, lebo ceny na plyn tam stúpli dvojnásobne priebehom dvoch mesiacov. Ale tak, ako ste položili otázku, to teraz nie je vôbec o asociácii s Európskou úniou. Keď sa vrátime o 3 mesiace späť, tak len pripomeniem našim divákom, že Viktor Janukovič opustil 22. februára Kyjev, odišiel na neznáme miesto o pár dní, alebo respektíve o niekoľko týždňov sa objavil na tlačovke v Moskve a v Rostove na Donu. V Rostove na Done a v zápätí 27. februára bol ukrajinským parlamentom dočasným premiérom zvolený Arsenij Petrovič Jaceniuk, ktorého samozrejme ruská strana neuznáva. Kto je teraz hlavou štátu, podľa vás, legitimnou hlavou štátu na Ukrajine? Treba si uvedomiť, že ukrajinský štát sa zrutil. V tejto podobe, v ktorej existoval pred tzv. Majdanom, nebude existovať pravdepodobne nikdy. Treba si uvedomiť, že obyvateľstvo 45 miliónovej krajiny prišlo o polovičku hodnoty svojich úspor, lebo grivna klesla o 50% za 3 mesiace. A Ukrajina prežíva predovšetkým absolútne predurčený ekonomický kolaps, ktorý sa šíri, proste začína chýbať všetko do situácie na juhovýchode, kde prešli referenda, juhovýchod de facto neuznáva, že je súčasťou tohto štátu a sa nezúčastní na prezidentských voľbách. Poďme aj k vyhláseniam prezidenta Putina, ktorý v úvode poprel, že by nejaké ruské sily boli na Kryme? Na Kryme sa objavili veľmi rýchlo tzv. Vežlivé ľudí. To je nový pojem. To sú zdvorili ľudia. To je proste názov pre predstaviteľov ruskej armády, ktorí naozaj zasahli na Kryme veľmi rýchlo, aby tam mohlo prebehnúť toto referendum. A
Путин не мог говорить, что на Крыме не су русские войска, лебо в Севастополе са нахадзе обровска 20 тысяч войск. Закладня 20 тысяч элитных вояков са там нахадзе. Keď už hovoríme o situácii skôr na juhovýchode, tam strašne silno hľadajú prítomnosť ruského specnázu a tak ďalej. Zatiaľ nenašli. Popri tom hľadajú akože vo veľkom. Ale pravdou je, že to je zhruba 6 miliónový región, kde žije možno milión mužov, čo prešli cez armádu. Možno 300 tisíc z nich prešli cez Afganistán svojho času a tak ďalej. Takže tam, ak tí ľudia povstanú, a to sa deje, так вони су вояці. Вони су вояці, а та стратегія Путіна спочивася, мислим, що є справна, аби тіто люди соснажили самі обгаяти своє уземі, своє право жити так, як хочу. Прето там були ті референда, які твердять, що су справне, не су справне. Можна є то предчасне, але мусить паднути тато отазка, яка є будучність України? Дá се то вобед днес поведати? Ja si myslím, že každý politik v tomto svete rád by to vedel, ale tá vízia tej federalizácie je najreálnejšia. De facto sa uskutočňuje, lebo Ukrajina je istý zlepenec, ktorý vznikol, nebudeme popísať dejiny, a naozaj tam v tejto situácii to vytvorenie nejakej voľnejšej federácie subjektov, ktoré aspoň nebojujú, je to najlepšie, čo sa dá. Poďme na energetickú otázku, pretože aj toto veľmi zaujíma ľudí na Slovensku a vlastne preprava plynu cez Ukrajinu na Slovensku. Daj Bože, aby nezaujímalo, no. Ako vy vidíte tam riešenie situácie? Ja vidím to, čo som hovoril v debatoch, akože čo som opakoval v debatoch v televíziách. A je to taký hlas, ktorý nikto z politikov nechce počúvať. Slovensko je v epicentre plynovej vojny, ktorá môže mať svojím spôsobom horšie ekonomické a ďalšie dôsledky ako menší vojenský konflikt. Takže je to mimoriadne napätá situácia, v ktorej táto vláda, ktorá je v Kyjeve, dočasná vláda, ktorá sa zmení, ona nie je schopná rozhodovať o tranzite ruského plynu. Oni to skúšajú, ale im sa to nedarí. Oni nemajú na to ani mandát, ani silu. Takže otázka je o tom, že či tranzit ruského plynu cez Ukrajinu a Slovensko, čo je 50% plynu, ktorý plyne z Ruska do Európy, bude preseknutý kvôli vojne na Ukrajine alebo nie. Toto je hlavná otázka. Ak bude preseknutý, Slovensko utrpí ako prvé a okamžite. Poďme na východ Slovenska, do Košíc. Väčšina ľudí povie, že na Ukrajine sa nič nedieje, pretože prekročí hranicu, pôjde nakúpiť nejaké potraviny, nejaké oblečenie do Užhorodu a vráti sa späť. Ako vy vnímate tú situáciu, že zatiaľ tá hranica medzi Slovenskom a Ukrajinou na tej západnej strane je tak povediac relatívne pokojná? No, chvála Bohu, že som potraviny nikdy nenakúpoval v Užhorode, možno stojí to za pokus. Ale ja to poviem tak, tu odznieli nejaké divné vyhlásenie jedného politika nadejného vraj, ktorý povedal, že sem príde 500 000 utečencov, čo nebude v žiadnom prípade. Lebo ten pán zdôvodňoval snahu budovať akýsi tábory na východe Ukrajiny pre tých ďalších 500 000. Tí tábory pre 500 000 rád by som si predstavil aspoň nejakú myšlienku. Ale pri horšom scenári pokračovania vojny na Ukrajine, zdôrazním, ja o tom musím povedať, západná Ukrajina sa stane niečím ako Kosovo. Z geopolitického hľadiska. To bude region, ktorý budú trhať, už teraz skúšajú trhať na časti. Slovensku to nič dobre nesľubuje, lebo práve Slovensko bude tá krajina, ktorá nič tam trhať nebude. Prenesme sa o niekoľko tisíc kilometrov na východ. Ako vy vnímate tú východnú Ukrajinu? Keď sa pýtate na to, že či východná Ukrajina môže sa pripojiť k Rusku, je teoretický tento scenár. Ale Rusko potrebuje, to je čistá pravda,
hej, ktorú Západ odmieta počúvať, Rusko potrebuje celistvu spriateľenú Ukrajinu. Nepotrebuje tam región ponorený do mežregionálnych vojen. Rusko to nepotrebuje tam, aby časť toho regiónu, neviem, vstúpilo do NATO a boli tam americké základne. Takže ja si myslím, že tým, že obyvateľstvo juhovýchodu de facto sa rozhodlo, tá, iba ak by sa tam vyvíjalo niečo podobné ako v Odese ďalšie masové vraždenie, čo bola provokácia vek staročie, hej, tak vtedy by možno Rusko, ale si myslím, že Rusko nebude tam ani nasadzovať vojska a nemá záujem, aby toto sa pripojilo k Rusku. To je iná otázka ako Krym, lebo Krym vždy bol ruský. Vždy bol ruský a Krym má enormný strategický význam. Nie iba pre Rusko, pre celý svet. Takže ja si myslím, že to nebude, že by Rusko chcelo pripojiť k sebe nejaké regióny. Rusko bude sa snažiť o vytvorenie nejakého funkčného štátu na Ukrajine, ktorý vyzerá ako možná federácia. Tak týmito slovami končíme dnešnú besedu pri Šálke kávy. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Dovidenia. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť a pri Šálke kávy sa opäť uvidíme v piatok.